Takže toto teraz hladím. Spinner. Niečo si dneska aj vypojeme a môžete ešte aj jeden vyhrať, takže dobre počúvajte. V spinnere sú krútiace vecičky, ktoré vraj pomáhajú výbušným pováhám. Mne to pomáha. Takže mne to pomáha, je to krútiaca blbosť, ale pomáha to. Takže teraz môžete počúvať a určite vyhrajete spinner. Čo ja viem, ja ho kúpim a vám ho dám. Takže tak. A teraz počúvajte. Napíšte mi do komentárov, aký spinner by ste chceli mať a k tým komentárom, kde bude najviac lajkov, tomu kúpim spinner. Samozrejme, že takýto. Takže dúfam, že ma pozeráte, určite ich bude viac aj takýchto predávacích, takže určite to pôjde, len musíte pozerať. Musíte mať u mňa odber, koment a musíte mi na každom videu dať pár lajkov, takže tak. Ak sa vám toto menšie páčilo, dajte like, odber, koment a sa vidíte u ďalšieho spoločného videa. Čau!